ako naučiť naše elektronické prístroje, čo máme v labáku, rozprávať po Pythonovsky, alebo vlastne rozumieť Pythonu. Hej. Lebo väčšinou tak prístroj on rozpráva všelijak ináč, len nie tak, ako chceme. Dobre, tak na začiatku by som ukázal, že hej, že je to možné, tu už myslím, že aj bola tu otázka, že či je takéto niečo možné, že používať Pythona na ovládanie elektronických prístrojov. No, tak hneď tu mám jedno demo nachystané, dúfam, že som to tam vpredu všetko dobre nachystal. Keď nie, tak uvidíme, že čo... To ide, dobre, a toto bolo demo, takéto. No, takto ešte otázka. Toto je demo diódy. Schému to má asi takúto, toto zapojenie. Vie niekto, čo by sme teraz mali očakávať, že ako vyzerá IV charakteristika, voltamperová charakteristika diódy? Niekto, kto tu má nejakú elektroniku absolvovanú? Áno, výborne, presne, to som rád, že aspoň niekto to tu vie. Takže keď to všetko vyjde, tak by ste mali, myslíš, aspoň také niečo spraviť, že hej, že ide to. Takže... A ešte možno, neviem, mal by som povedať, že tieto prístroje, že čo sú, než to všetko, len to tak oddialujem teraz, no. V podstate pri tomto prvom budem používať tieto horné dva. Tento stredný, to je po anglicky function generator, alebo arbitrary waveform generator, to je generátor funkcií, alebo generátor rôznych priebehov napäťových. A horný prístroj, to je v podstate štvorkanálový osciloskop, ktorý meráme napätie. No, no a teraz skúsme to spustiť. No, connecting to devices, to je dobré. No, measurement started. Done, plotting, no, dobre. Tak, a tiež vidíme, že je to v matplotlibe, tiež čo už bolo dneska spomínané ráno. Všetko vyplotované. Hej, jak z učebnice elektronicky polovodičových súčiastok, že? Dobre. A môžeme ďalej pokračovať. Aby to nebolo všetko, skúsime ešte kondenzátor odmerať. S chvíľku strpenia. To, ak to pôjde, to by malo trvať trošku dlhšie, lebo to budeme vlastne frekvenčnú charakteristiku merať a tam musíme zmeniť pár frekvencií, pomerať to. No až to bude, budeme tam vidieť tie vykreslené body a už to máme. No a tá zelená krivka, čo teraz vidíme, vlastne to, v tom skripte sme namerané do body nafitovali nejakou krivkou podľa teórie, že jak to má byť a tiež vidíme, že pekne to všetko sedí tak, jak má. Dobre. No, toto išlo a môžeme teraz pokračovať. Takže. Keby sme chceli vlastne si napísať taký skript, čo som teraz ukázal, neukázal som teraz skript, ale iba som ich pustil, ale že taký z týchto skriptov jeden napísať. No prvé, tak potrebujeme mať vlastne počítač, čo mám vlastne tu, a potom ten môj prístroj. Ďalším krokom je rozhranie medzi nimi. Ako vidíte, tu idú všelijaké káble medzi nimi. Každý kábel je vlastne prepojenie medzi môjim laptopom a jedným z tých prístrojov. No a takéto rozhrania môžu byť viaceré. Napríklad, keď začneme od tých najstarších RS-232 alebo GPI bez tých novších, môžeme Ethernetom ovládať alebo pripojiť prístroje. Poznáme PXI systémy, ktoré trošku ináč to robia. No, keď už máme počítač s prístrojom prepojený, tak potom musíme byť schopní posielať mu nejaké informácie, nejaké dáta.
Takže ja chcem teraz z počítača poslať do môjho prístroja takéto bajty, nejakú jednotku. A to vlastne bude znamenať pre tento prístroj, že povedzme, že má zablikať nejakou LEDkou alebo zmeniť nejaké nastavenie frekvencie. Potom tiež musíme byť schopní aj, keď nám ten prístroj posiela naspäť dáta, rozumieť im. A na to je dôležité mať takýto prekladový slovník. Povedzme, že keď pošlem prístroju jednotku, tak on zabliká LEDkou. Ak mu pošlem trojku, to je pre neho vlastne znamenie, že sa ho pýtam, že aké napätie on zmeral, a teraz on mi odpovie. A teraz ja musím byť zase schopný rozumieť mu, že keď on mi poslal 0, tak to znamená, že nameral 0 V. Ak mi pošle 255, to znamená, že nameral 5 V. Dobre. Takže, a teraz poďme k tomu, skúsme si prejsť celú tú cestu od kúpenia prístroja až k tomu jeho spojazneniu, k tomu napísaniu toho skriptu. No, tak predstavme si, že sme kúpili prístroj, rozbalíme krabicu, celý šťastný. A prvé, čo tam nájdeme, chvála Bohu, prístroj, hej. Okrem neho tam bude nejaký napájací kábel, komunikačný kábel a manuál. Tak samozrejme ten prístroj, to je vlastne to najdôležitejšie, čo tam chceme, ale hneď druhé najdôležitejšie je manuál. Káblov sa nám vála po labáku kopy, takže to nepotrebujeme. Takže ten manuál. No, a keď už tu máme tie manuály, tak mne nedá nespomenúť tento komiks XKCD. To strašne veľakrát som sa už stretol s týmto a vedel som sa úplne s tým stotožniť, že keď som dostal prístroj, otvorím 3000 stranový manuál a začína to How to read this manual. No a presne, že to viacej to vytvára problémy, než pomáha. Ale tak dalo sa s tým naučiť žiť. No, takže poďme k tomu manuálu naspäť. No, teraz otvoríme manuál, nalistujeme časť programovací manuál. No, prvá možnosť, čo tam môžeme nájsť, je taký prekladový slovník, čo som ukázal na slajde predtým. Áno, je to tam vidieť. Toto je príklad, že presne z tohto prístroja, čo je tu na spodu, to je vlastne pattern generator, to je nejaký generátor pulzov, tak sa to dá povedať, čo si ukážeme. Potom druhá možnosť, že tam nájdeme SCPI, čo sa vždycky veľmi poteším. To napríklad používa tento prístroj v strede, ten generátor priebehov. No a SCPI to je vlastne Standard Commands for Programmable Interfaces, čo je vlastne istý štandard, aký by mali spĺňať prístroje, keď ich chceme ovládať. Ono je to dobré hlavne na to, že keď už to je štandard a toto je napríklad prístroj od Agilentu, čo je teraz vlastne už Keysight, ale to je jedno. Hopla. To som nechcel. A tu sme. Od Agilentu. Kúpil by som iný napríklad od Tektronixu. A on tiež by podporoval SCPI. Ja by som vo svojich skriptoch nemusel vôbec nič meniť. Nastavil by som jednému aj druhému prístroju tú istú IP adresu a všetky skripty by fungovali takisto, jak doteraz. No a tretia možnosť, čo môžeme nájsť, to je vlastne pre tento štvorkanálový osciloskop hore, to, že nájdeme vlastne C a P k nejakej shared library, ktorú nám poskytne výrobca. Toto, akože potešíme sa, hej, že už ten prekladový slovník za nás vyriešil výrobca, no ale my sme radšej videli Pythonovský skript, že? Ale akože na toto má riešenie tiež Python a vieme si s tým poradiť. No a ešte chcem dodať, že aj keď už výrobcovia sú vlastne zvyknutí na to dávať ľuďom tieto C a P, alebo ešte dajme tomu MATLABovské, LabVIEW, tak už to začína aj to, že tí zákazníci proste tlačia na tých výrobcov a že chcú od nich aj Python, lebo proste radi používajú Python a chcú vlastne ovládať tie prístroje v Pythone. Vlastne ja teraz aj spolupracujem s jednou firmou, kde
pre ich produkty vyvíjame takú, tak, v podstate taký wrapper, ktorý wrapuje tú ich shared library, ktorou ovládajú tých prístroje. Dobre, tak teraz začneme. Teraz by sme mohli začať postupne s týmito možnosťami, že ak nájdeme prekladový slovník v tom manuáli. No tak ako som povedal, že to je pre tento pattern generátor a ten máme vlastne prepojený sériovým portom. Hej. Alebo komunikujeme cez sériový port. By sme si tu ukázali také demo, len tam musím niečo najprv nastaviť. To bude trošku dlhšie trvať, lebo sa musí osciloskop načítať. No a neviem, či to bude vidieť dobre. No ináč, aj toto je jedna vec, čo je moc dobrá. Vidíte, že toto je Picoscope Beta. To je vlastne software od výrobcu. Čo nechce sa... No keby to bolo na Windows, oni už pre Windows majú normálny, ale tak na Linux sa im moc nechce vyvíjať. Toto by som chcel nejak zmenšiť, ale moc sa mi to nedarí. No, tak to nejak takto. Dobre, teraz musíme tu porobiť nejaké nastavenia. A zapneme kanály. Nastavíme trigger. No, v labáku je to oveľa jednoduchšie než takto. Bčko a ešte. No, je to tam vidieť. Dobre, toto vlastne, táto modrá krivka, to nám generuje tento pulzný generátor. A tu už sme si aj použili. No a teraz, môžeme si ukázať, že chceli by sme napríklad zmeniť ten pattern, čo on generuje. Máme tu takýto, môžeme to napríklad spraviť takto. Chceli by sme napríklad, aby tam bol iba jeden ten peak, jeden ten pulse. Hej. Takže spravíme to takto. Alebo by sme chceli dva. Aj to sa dá spraviť. Alebo sa mi nepáči, že ako sú veľké, môžeme zmeniť amplitúdu. Máme 0,3. Hej, dá sa s tým, dá sa to ovládať. Dúfam, že som vás presvedčil. Dobre, toto teraz vypneme. No, dobre, teraz... No, ale teraz chcem si vlastne ukázať, že ak... Není to len tak, že ak som napísal set amplitude, set pattern, ono za tým niečo je. No, ale je to, dá sa to veľmi ľahko spraviť. Tu je tak vlastne kúsok kódu, že ako by sme vedeli poslať nejaký príkaz tomu prístroju a podľa toho našeho prekladového slovníka. No, importneme si ten seriál, inicializujeme si device a už jedným príkazom pošleme bajty, ktoré potrebujeme. Ak potrebujeme čítať, tiež môžeme len device read. Ja som dal, že toto je že error. To je len kvôli tomu, že keby som tento skript je akože normálne spúšťateľný, že takto, ako je napísaný, by sa dal spustiť, alebo že by niečo spravil na tom prístroji. Device read by vyhodil error kvôli tomu, že tá funkcia predtým sa
nepýta o styl toho prístroja vôbec nič. Takže on by čakal, dokiaľ by mu neskončil timeout. Dobre, a na konci treba vlastne prístroj zatvoriť. Dobre, a teraz ideme na druhý na druhé demo. Že ak sme našli v manuáli SCPI príkazy. No to je vlastne príklad tohto funkčného generátora funkcií. Dobre. Ja som tu vlastne dal, že socket. Koľký z vás už importli si do Pythonu socket? Je tu niekto taký, kto to používal? No, dobre. Takže, aby ste vedeli, ak to už sa skúšal pripojiť cez socket na Google, ak prvú vec, asi tiež je najlepšia testovací server. Dobre, tak tu si to môžeme vyskúšať, že to naozaj funguje. Až najprv len. No, neviem, jak mi funguje dobre Wi-Fi, tak skúsme. To je vlastne tento kód, hej. A to je... No, asi nepôjde. Aj skúsme. Ešte raz. Dobre, už odpovedal mi, takže niečím takýmto. To je dobre. No a teraz my ale chceme vedieť komunikovať s týmto prístrojom, čo je tu. To je vlastne tiež taká ukážka tu. Pripojím sa na prístroj a pošlem mu takéto tri SCPI príkazy. Jedno reset, druhé nastaví nejaký priebeh a tretí je to, čo aj uvidíme, že vlastne sa nám identifikuje. Dev, tak toto je jeho meno, Agilent, čosi. A už by sme mali aj vidieť, že on tam pustil. A toto nám vlastne púšťa tento generátor funkcií do osciloskopu. A môže to nechať aj vlastne takto bežať. A povedzme, že chcem, tak jak to ide, tak sa mi napríklad, ak sa mi napríklad nepáči, že aká je frekvencia toho signálu, tak to vieme tiež takýmto príkazom povedzme zmeniť. A aby som to vôbec, ja som to nastavil na 1000 predtým, tak teraz to povedzme na 2000 nastavme. Asi je to hustejšie. Alebo... No, 100 Hz. Dobre, zase na konci treba zatvoriť spojenie toto. To môžeme vypnúť. Dobre, a tak sa teraz pozrieme, že ak by sme sa pripojili cez socket. Takže toto zase veľmi ľahko, dal sa mi na jeden slide celý kód vlastne. No. Takže potrebujeme vedieť host, buď to je Google, alebo čo tam mám odkomentované, to je vlastne IP adresa prístroja. Ale tiež potrebujeme vedieť port. No tak to asi viete tiež, že 80-kou sa pripája, keď chceme na nejaký webový server. V prípade prístrojov väčšinou to je 5025, ale už som stretol aj s nimi. A potom potrebujeme vedieť, že aký message poslať. No, tak tu máme nejaké príklady. A potom vytvoríme si ten socket, pripojíme sa, pošleme.
pošleme message, a potom do data sa nám vráti jeho odpoveď od servera, na konci zavrieme, hotovo. No, tak, a teraz tá tretia vec, že čo ak máme CAPI. No tak tu máme takýto. A toto bola demo. No a toto je taký jednoduchší skript. Tam to moc to neviem. Len vlastne sa opýtame tiež tohto prístroja, toho osciloskopu. Nech nám pošle info o ňom. Hej. Pošle. Hej. Tak vidíme o ňom všetko, čo potrebujeme vedieť. A teraz zase sa pozrime, že ako sa to robí. Ako by som dospel k takému skriptu. Dobre, takže ako sme si povedali, výrobca nám poslal nejakú shared library, ktorou vieme komunikovať s tým prístrojom, no ale v C-čku. No ale vieme, že Python má C-types library, to by sme už mali zo včerajšej prednášky, myslím, že od assetu, že tam spomínali C-types. No a tak a importneme si CDLL alebo WinDL, pokiaľ by sme pracovali na Windowse. Loadneme si tú library od výrobcu nášho prístroja. No, vidíme, že to je vlastne mylibso, je na Linuxoch, na Windowse by to bolo DLL-ko. A potom už môžeme sa pozrieť do dokumentácie. A vidíme tam, povedzme, že chceme nastaviť number of captures. Okay. No a teraz vidíme, že berie, že toto je vlastne C-čkový kód. A vidíme, že naša funkcia berie dva parametre. Jeden je typu short, druhý je typu long. No ale tak nemá unsigned long. Teraz ale v Pythone nemáme takéto. My poznáme tam float, poznáme tam integer. No ale zase môžeme využiť C-types na to, aby sme si s týmto poradili. Takže kód, aby sme mohli naozaj použiť túto funkciu set number of captures, by potom vyzeralo ako je to na spodu. No, okrem tých dvoch, čo som použil, že unsigned, long, short, tak tu som zobral z dokumentácií C-types. Vidíme, že ono má naozaj všetky, čo potrebujeme, tie C-čkové typy. Dobre, a teraz C-čko má pointre. A ľudia, čo v Pythone robia, tak moc s pointermi sa nedostávajú, aspoň myslím, do kontaktu, nepotrebujú to. O to sa vlastne stará Python. No ale pokiaľ by sme mali takú funkciu, ako vidíme tu vpravo hore, berieme tam ako handle a serial, nie je to tam ako funkcia, ale iba referencia na ne. A tiež vlastne C-type si vie s tým poradiť. Ono tiež má byref, ktorým to môžeme v podstate vyriešiť. Takže tiež, ako vidíme v tom kóde, vytvoríme si najprv dve premenné, handle a serial number, ktoré sú typu, ktorý potrebujeme, a potom do funkcie ich tam dávame len cez byref. No a vidíme, že C-short, ten handle sa nám vytvoril ako C-short s hodnotou 0, ale po prejdení tej funkcie je do neho uložená tá jeho hodnota, tak ako vlastne v C-čku to má byť. Dobre, a je to vlastne všetko? Lebo, no, není to všetko. Je tam C-types umožňuje robenie ďalších veľa C-čkovských vecí. Ako klasicky môžeme vytvárať polia, to čo je vlastne napísané tam, alebo môžeme dokonca aj štruktúry a veľa iných vecí. Dobre, takže keby som to zosumarizoval. Takže ak sme si kúpili prístroj, ktorý rozumie Bytom alebo SCPI, ukázali sme si dva príklady. Pokiaľ prepojíme cez sériový port alebo cez Ethernet, tak máme dve knižnice, či už je to socket je built-in knižnica, alebo to je p-serial, ktorú si vieme vlastne stiahnuť. Máme, toto sme si ukázali a tiež sme si ukázali, že ak máme prístroj, ktorý rozumie, ktorý vie rozprávať v C-čkovskom jazyku, teda vlastne on rozpráva tými bajtmi, ale už máme vlastne počítači jedného prekladača, ktorý nám prekladá z tých bajtov do C-čka,
Tak my máme potom v Pythone máme ďalšieho prekladača, to CTF, ktorý nám to preloží zase do Pythonu. No a ešte k tomuto, že čo sa oplatí ešte pozrieť. Tak to je vlastne knižnica PyVisa, ktorá nám vlastne veľa, veľa vecí, čo som tu ukazoval, ona má v sebe. Že nemusíme sa starať o to, že ako vytvoriť prepojenie cez sériový port, alebo cez Ethernet, cez GPIB. On veľa vecí on vyrieši za nás. Alebo ak by sme už zobrali tak, že máme labák a chceme už nielen, že zmerať niečo, alebo nejaký tam zabliká tam dióda, ale chceme naozaj nejaké meranie robiť, tak je vytvorený taký framework, ktorý sa volá QtLab. No a tento vlastne umožňuje nám ukladanie dát a prácu do peknej formy, potom samozrejme plotovanie už počas merania a veľa ďalších vecí. Dobre, a ešte nakoniec, že som chcel, že toto, že tu sú vlastne inštitúcie, že kde som sa vlastne stretol s Pythonom, alebo kde som aj meral s Pythonom, kde som písal pythonovský kód na ovládanie prístrojov, tak to, v Hore Vľavo to máme Komenského univerzitu, vlastne kde som doktorantom, potom máme ďalší labák na fyzikálnom ústave Sauky, a ešte som tiež nejaký čas strávil v Nemecku na IPHT v Viene, a tam vidíte dole môjho kolegu, ako pracuje v labáku na Sauke. V týchto labákoch všetko bolo powered by Python. Dobre, ešte na konci, ešte mám tu takú ukážku, čo sa dá spraviť s takýmto funkčným generátorom a s Pythonom. No. Chvíľku strpenia. Dúfajme, že to pôjde. A toto je. Že poznáme, nie? A žiadna zvuková karta pri tomto nebola použitá. Čiste všetko Python a vlastne prístroj. A tým by som chcel poďakovať. Poďme na otázky. Niekoho toto demo veľmi zaujalo, lebo asi si chce kúpiť niečo podobné a pýta sa, koľko stoja takéto prístroje. No ja vám to poviem a už neprídem domov, nie? Nie, akože toto sú v rádoch tisícok eur, ale nie, že 10 tisíc, 15. Toto možno je do 5 tisíc tieto prístroje jednotlivé. Ale dajú sa zohnať, povedzme, za tisícku. A pokiaľ, ako som spomenul, to SCP, pokiaľ majú, tak to sú tie najdrahšie, ale tak najľahšie sa s nimi robí. Ďalšia otázka, že aké využitie potenciálne v praxi takýchto meraní, napríklad v nejakej výrobe alebo v službách, alebo kde je taká praktická aplikácia? Praktická aplikácia? No keby som si mal predstaviť, že teraz vlastním fabriku a vyrábam také diódy, čo sú tam. Asi by som trošku dlhšie rozmýšľal, že či do produkcie nasadím Python, lebo tak tam už asi záleží na tom, či za minútu odmerám 22 diód alebo 25. Ale pokiaľ by som akože už mal vývojové oddelenie, kde sa proste potrebuje otestovať a tie skripty sa tam musia meniť v podstate z hodiny na hodinu, určite Python je v tomto flexibilnejší a tam by som ho videl. Alebo na takéto. Okay. Mohol by si nám trošku približiť, že čo znamená téma tvojho výskumu, ktorú máš uvedenú tuto v profile? Čo som tam dal? Quantum phenomena in mesoscopic structures Quantum using phenomena. High frequency methods. Viete, že keď máme veľké veci, ak sme mali nejakú základný kurz fyziky, veľké veci, tak tie sa správajú všetky klasicky. Ak tie veci zmenšujete, tak potom už sa začnú správať divne. Sú tam také, že v superpozícii stavov oni môžu byť, alebo môžu byť previazané, že
alebo pokyky môžu byť v dvoch stavoch naraz, kým ich nezmeráme a takéto všelijaké veci. A my vlastne vieme toto robiť, vieme takéto javy merať na mezoskopických štruktúrach. No a aby sme to mohli merať, tak potrebujeme cryogenic milikelvinové teploty a potrebujeme k tomu vysokofrekvenčné metódy. No. Môžeme sa potom o tom ešte dlhšie porozprávať, ale... Možno ešte, čo sú tie mezoskopické štruktúry? Tak máte mikroskopické štruktúry, to je vlastne nejaké štruktúry, čo majú rozmer mikrometer, a mezoskopické to je niečo medzi o niečo väčšie, tak to môžeme. Skúšal si komunikáciu aj cez Canvas? No, ešte neskúšal. Rád by som sa o tom dozvedel, takže by som sa aj rád porozprával s tým, čo tu napísal. Tak sa potom zastavte, ak nie ste náhodou z live streamingu. No. A ako prakticky je Python na komplexné ovládanie experimentu, napríklad v porovnaní s LabVIEW? No, čakal som takú otázku, lebo takto. LabVIEW, keď máme, a keď máme nejaký skript napísaný ako napríklad v Pythone alebo v C-čku by sme mali, tak on je pekne čiteľný, jeden je pekne čiteľný pre jeden typ ľudí, druhý je pekne čiteľný pre druhý typ. Niektorí ľudia radi píšu, iní radi spájajú krabičky, ale tak... To záleží na človekovi, že komu sa čo páči, ale obidva sú veľmi dobré, užitočné, použiteľné. Skúšal si používať open source meráky a osciloskopy? Open source? Neviem, že čo je po open source, lebo tak osciloskop si neviem stiahnuť z internetu zadarmo. Max, sa môžeš? Sú rôzne projekty, že si vybuduješ sám. Že si vybudujem sám? Sourcovanie ako hardware, si ho sám postaráš. No to som ešte neskúšal, to by sa mňa tiež zaujímalo. Hej. Zatiaľ si ešte neskladal svoje osciloskopy. Skladal som iné veci, ale ešte osciloskopy nie. Celkom dobrý biznis. Nestáva sa, že Python nestihne prečítať odpoveď prístroja pri komunikácii cez RS 232 a PySerial? Že nestihne? No skôr sa mi stalo také, že keď máme dlhý kábel natiahnutý, že sa nejak nepríde, ale nie, že nestihne. Nemám s tým zatiaľ problémy. Keby nestíhal. Dobre, ešte nejaké otázky tu z publika? Keď nie, tak... Ja som si to ešte nachystal, že keby náhodou neboli... Otázka sám na seba. Otázka sám na seba. Že či je, toto som asi odpovedal. Že či môžem ešte zahrať nejakú pesničku na tom generátor, že môžem, ale akože, keď mi poviete, že aké sú noty, ja to ešte rýchlo viem naťukať a môžeme pustiť. No a poslednú, že... Prečo robím túto prednášku, keď mám o mesiac odozdať dizertačku, keď ešte nemám napísanú, no. Som chcel ukončiť, že lebo mňa v tom baví robiť.